seniori. Rok sa skoro s rokom stretol a my sme sa stretli. Stretli sme sa tu, jak sa pravidelne už od roku 2006 stretávame členovia Jednoty dôchodcov našej základnej organizácie v Jarku. V mene výboru Jednoty dôchodcov vás všetkých veľmi srdečne vítam. Sme naozaj veľmi radi, že i napriek sichravému počasiu ste si našli čas a prišli ste. Dnes sme sa tu zišli, aby sme urobili si veselú zábavu, aby sme zablahoželali našim jubilantom a aby sme tak veselo sa snažili vstúpiť do nového roku, aj keď teda Silvester nie ešte zajtra, ale už je pred dvermi. Veľmi srdečne vítam našich vzácnych hostí. Sme nesmierne radi, že náš pán starosta nikdy, pokiaľ mu to len pracovné povinnosti dovolia, nepohrdne našim pozvaním a že dnes ho tu môžeme medzi nami s manželkou privítať. Srdečne vítam starostu pána Roberta Vakiku s manželkou. Prvýkrát, ale o to srdečnejšie, privítam aj jeho zástupcu, pána Janka Nováka s manželkou. Vítajte medzi nami. Je mi trošku ľúto, ale pochopíme to, nemôžem privítať nášho pána dekana, ktorý je mimo obce, nie je momentálne tu, ale povedal, myslí na nás, všetkých nás pozdravuje, jubilantom srdečne blahoželá a dúfajme, že myslí na nás tak, ako my myslíme na neho. Ale o to srdečnejšie vítam jeho zástupcov, rodičov. Vítajte, pán Prisuda, pani Prisudová. Privítam kolegyňu z Veľkého Zálužia, pani predsedničku Mariku Holú s partnerom. Vítajte, Marika. Takže ešte raz všetci srdečne vítajte. Dneska zabudnite na bolavé kolená, bolavé kĺby, hlava bolenie, zabudnite. Najlepšou lekárňou je vraj smiech a veselosť. Tak nechajme lieky dneska liekmi a skúsme vyskúšať túto dobrú, odporúčanú lekáreň. Skúsme sa zabávať, skúsme sa zasmiať, niekedy možno aj na sebe, skúsme byť veselí. Ádam ste si všimli pri vchode do našeho kultúrneho domu, do tejto našej sále, že sa nám podaril splniť sľub, ktorý sme si dali, že vyzdobíme našu sálu fotografiami, ktoré by znázorňovali aspoň trošku históriu našej obce. Samozrejme, my sme mali nápad, obecný úrad to zaplatil, takže keď budete mať čas, môžete sa popozerať, čo sa nám podarilo, aké fotografie zaobstarať. Mnohí ešte z vás majú fotografie, ktoré by sa hodili svojim obsahom do tejto našej stálej výstavky. Ja pevne dúfam, že nenájdú sa takí naši hostia, ktorí by to zničili, ale že práve naopak budeme môcť fotografie rozširovať a hlavne dávať tam fotografie také, ktoré by zvýrazňovali niekdajší pôvodný kolorit našej obce. Dali sme tam aj také fotografie, ktoré možno nie celkom sa tam hodia, ale vyberali sme z toho, čo sme mali. Podarilo sa nám aj druhý husársky kúsok, že sme urobili takú stálu výstavku tých našich jarockých krojov. No nie je to ešte presne tak, ako sme si to predstavovali, ale zatiaľ aspoň volačo. Teraz pozerám dozadu, že som zabudla privítať našich muzikantov. Čo mi nepošuškáte? Muzikanti, vitajte, hlavne ten jeden. Pretože bez nich by to dneska nebolo ono. No čo by to bola jaká zábava, keby sme nemali tu muzikantov. Takže teraz trošičku k tomu, čo budeme mať dneska, aký program. Nebudeme úradovať, nebudeme veľa rozprávať, budeme sa veseliť, o zábavu sa nám postarajú aj naši speváci, naša
folklórna skupina Ireckí seniori. Iste ste si všimli za mnou nainštalovanú sedliackú izbu. Všetko vlastnými silami urobili Ireckí seniori, pripravili si túto izbu na to, aby vám ukázali, ako sa volakedy v Iregu nie páralo perie, ale drápalo. Ireckí seniori dneska budú robiť drápačky. Dúfajme, že sa im to podarí, že budú dobrí, no a keď sa trošku pomýlia, sa nestane, my aj tak zatlieskame. Takže na začiatok, po tomto mojom krátkom príhovore, zablahoželáme našim jubilantom, ktorí v druhom polroku oslávili okrúhle životné jubileum. Potom bude podaná kávička. Po kávičke budeme to perie drápať, na to sa tešíme. No a potom už bude len občerstvenie a zábava a zábava a zábava. Skorej ako ešte zablahoželáme jubilantom, musím sa vrátiť aspoň k dvom takým veciam, ktoré sa odohrali od nášho posledného stretnutia, od posedenia v júli, myslím, že to bolo v júli, za ktoré mi naozaj prichodí poďakovať. By som si to neodpustila, keby som to nepovedala aj teraz, aj keď teda neuradujeme. Veľmi vydarená akcia bola Irecká oberačka. Naša folklórna skupina Ireckí seniori sa podujali na husársky kúsok, napísali scenár, nacvičili a odprezentovali Ireckú oberačku. Niektorí z vás tu boli, no bolo pomenej, bolo také horšie počasie, to je pravda, ale myslím si, že tí, čo boli, mi dajú za pravdu, že naozaj to bola veľmi vydarená akcia. Len je nám ľúto, že zvukový záznam z tohoto nášho podujatia sa nevydaril. Máme len z toho fotografie, ktoré budú dostupné na stránke obce, takže bude tam možno niektoré tie fotografie si pozrieť. Táto irecká oberačka bola skutočne vydarená a veľké ďakujem patrí za to celému folklórnemu súboru. Ja pevne dúfam, že ešte to budeme mať možnosť vidieť, pretože by to bola veľká škoda odprezentovať to len raz a nechať to zabudnuté. Čiže Ireckí seniori, veľká vďaka za Ireckú oberačku. Druhé veľké ďakujem patrí za akciu, ktorú sme robili už všetci, a bola to brigáda na miestnom cintoríne. Takisto to bolo poprvýkrát, čo sme sa teda odhodlali po dohovore so starostom, že vyskúšame to, ako my, dôchodcovia, by sme mohli pomôcť, pretože naozaj nechceme len kritizovať, že to tam nie je také, aké by to malo byť, ale že v rámci svojich možností aj pomôžeme. Úprimne a veľmi sme boli prekvapení, jaká bola odozva u vás. To bolo neskutočné vidieť, s jakou radosťou, tí, čo mohli, samozrejme, čo nemôžu, čo im nedovolia zdravotné problémy, od týchto nemôžeme žiadať, ale s akou iniciatívou, s akou radosťou ste prišli, brigádovali a snažili sa urobiť čo najviac. Je to neskutočné, patrí vám za to veľká vďaka. Ja len pevne dúfam, že ešte do výročnej členskej schôdze sa nám podarí urobiť brigádu aj na jar na miestnom cintoríne. Nedáme starostovi ešte s tým pokoj, budeme sa snažiť pomôcť a po dohovore samozrejme s ním a s obecným úradom, čo budeme môcť, pomôžeme, aby ten náš miestny cintorín vyzeral tak, ako hovoríme, a u susedovnej dedine je to takto a takto. Takže pomôžeme, čo budeme môcť ešte aj v tom budúcom roku a ja pevne dúfam, že prídete v takom počte, jak to bolo prvýkrát. Ďakujeme pekne.
No a teraz naši milí jubilanti. Dneska tu máme, ak som dobre počítala, 16 jubilantov. Viete, že gratulujeme jubilantom k okrúhlemu životnému jubileu. Sú to 60-tníci, 65, 70, 75 a máme aj jednu 80-tničku. Takže poprosím jubilantov, budem ich čítať podľa toho, ako sú narodení, keby prišli sem. Pána starostu poprosím, keby bol taký láskavý a odovzdával im kvetinky za nás. Anka, poď mi pomôcť. Takže poprosím 60-tničky. Nezmielte sa, túto 60-tničky nemajú omyl v dátume narodenia. Sú to naozaj 60-tničky. Lámošová Marika, Pantová Elička, Jurpinová Sitka, Čabánková Anka není, Anka Čabánková není. Takže na začiatok, keď sa postavíte, hádam všetkým jubilantom. Nadišiel v živote čas jediný, keď slávite svoje okrúhle narodeniny. A my vám želáme, stoj čo stoj, aby ste v láske a šťastí prežili ďalší život svoj. Takže ešte jeden veľký potles pre 60-tničky. Ďakujeme pekne a pri tej ďalšej 60-tke dovidenia. 65 rokov sa v druhom pôlroku doživí pani Anka Nováková, pani Martuška Kňapeková, Olinka Gáková, Milka Zeleňáková, Milka Sýkorová a Zavlitová Martuška či Mária Anka, Zavlitová Mária. Mária, Zavlitová Marika, nech sa páči. Takže krásne dámy, nech sa páči. Nerobíme si posmech, oni hovoria, že si robí posmech, no veľa by som si to. No nie sú krásne a 65, tak sú krásne. Ahojte sa, ahoj, dobré, veľa zdravíčky, Božieho požehnania. Aj oni robí všetko dobré, veľa No. Ďakujeme pekne. Sedemdesiat rokov sa v druhom pôroku dožili Jaroslav Holý, Bekeniová Milka, Bartakovičová Mária, Šandor, myslím, že Šandor je tu? Nie, nikto tu nie je. Takže nech sa páči, 70-tníci na scénu. Utekajte. Jarko, medzi nesúca. Medzi babi. Svitka, poď. Jarko, všetko dobré.
veľa zdravíčka, šťastíčka, Božieho požehnania. Tá ďalšia 70-ka nech ide. Aspoň tak dobre, jak táto. Božieho požehnania. Páči sa? Novinka. Všetko dobré, veľa zdravia, Božieho požehnania. Nech muž poslúcha? Áno. No, všetko dobré. 70 ročný pokles. Máme jedného pána, ktorý sa dožil 75 rokov, pán Jozef Zabá. Nech sa páči. Sám jediný. Blahoželám veľa zdravia, šťastia, nech žena poslúcha. Poslúcha. To je to múdro, počuli ste chlapi, poslúcha. Krásneho životného jubilea sa dožíva naša členka, pani Eleonora Segejová, ktorá oslávila 80-ku. Prosím pre ňu veľký potlesk. Všetko dobré, pani Lenorka, veľa zdravíčka, šťastíčka, Božieho požehnania do ďalších rokov, aby ste boli aspoň taká zdravá, veselá, milá, ako doteraz. Všetko dobré, veľa zdravíčka. Ja želám každému len to zdravie a Božie požehnanie, šťastný nový rok. Ďakujeme pekne. Ďakujem pekne jubilantom, ďakujem pekne aj všetkým jubilantom za to, že priniesli do nás trošku doby na občerstvenie, že dali si tú námahu. My im za to veľmi pekne ďakujeme a samozrejme po kávičke budú rozdané aj tieto veci, ktoré oni doniesli. Teraz predtým, ako pripijeme na zdravie, ešte poprosím pána starostu, nepustím ho odtade to, aby nám nepovedal pán slovo. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážená pani predsednička, vážení vzácni hostia, milí seniori. Ono vlastne pani predsednička mi zobrala jedno z plakát, lebo povedala, pochválila vás za to, za čo som vás chcel pochváliť ja. Ale teda v niektorých momentoch sa zopakujem. Naozaj chcem zo srdca poďakovať prvom rade nielen v svojom mene, ale aj mene ostatných hostí za pozvanie na túto akciu a poďakovať za veľmi peknú a úprimnú komunikáciu s jednotou dôchodcov, ktorá vlastne prebieha cestou výboru a pani predsedničky. Naozaj tá dobrá komunikácia je základom toho, aby sa veľa dobrého urobilo. A samozrejme poďakovanie vám patrí za to, čo robíte nielen dovnútra svojej organizácie, ako tu aj toto milé odozdanie maličkosti týmto vašim jubilantom alebo našim jubilantom, ale aj za to, čo robíte von, to, čo bolo už povedané. Či to bola tá brigáda, alebo to boli tie pekné akcie, na ktorých sme sa mohli všetci zúčastniť. Tým bombónikom teraz je to, čo povedala zase pani predsednička, táto krásna výstavka. Naozaj to je niečo nové, čo prakticky aj tým našim mladým pripomenie to, ako žili naši rodičia, starí rodičia v minulosti. A naozaj z tých fotiek vidíte, že sú tam zábery, ktoré dokumentujú aj rozvoj našej obce. Ešte sa jedným slovom alebo jednou vetou dotknem tej milej akcie toho vinobrania. Ona bola, viete prečo taká pekná, taká dobrá? Pretože vlastne tí, ktorí ju robili, na svojej vlastnej koži zažili to autentické, to originálne, tú oberačku. To bolo podanie ľudí, ktorí to prežili na vlastnej koži a preto to bolo také milé. Takže ja ešte raz vám srdečne ďakujem, teším sa na ďalšiu spoluprácu a vzhľadom na to, že sa blíži nový rok, želám nielen vám, ale aj vašim rodinám
pevné zdravie, Božie požehnanie a takého vzájomného všímania jeden druhého, ako to aj robíte. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne pánu starostovi, naozaj jeho slova hrejú pri srdci. Ja mu len sľubujem v mene celého výboru, že pevne dúfam, že naša dobrá spolupráca bude naďalej pokračovať, že za to všetko, za čo nám obecný úrad počas našej existencie, počas tých 6 rokov, odkedy existujeme tu, pomáhal, že sa vždy budeme snažiť v rámci svojich možností odvďačiť. Takže dosť bolo rečí, dvihneme poháre a pripíme všetkým na zdravie.
ďaleko býva. A tí chodníky, sama Jana, a samý Jolák, ledva sme sem došli. Veru, my sme na zárovenicách nahádzali aspoň korova trocha do tých aby sme sa nepodpínali. Ženi, no poďte, posadajte si, ja vám prikúrim, aby ste pri tom drápaní pera nezamrzli. Nalož teda, nalož. Naložím. No však už aj začneme, aby sme ten automáš stihli teda. Musíme sa usilovať veľké. Gazdina, ale ste namágali ten hrnec. Však to neodrápeme ani do rána. A vy spomínate chodníky. Ani na hlavnej ulici sú není chodníky. Kde je ešte Ja si stružlíkam zuby nahrabl, lebo už moje nestačá. A chystám si na šablík zas teda. A je bez klincov, Je bez klincov. On je aj na Slovensku. No uvidím, či budem vidieť všetky. Čo by som nemôže robiť? Áno. a potom nad ráno rozprebeť popolničky, spraveť rosy a do popolničku mokrú, prevesať cez bránku. Pane Bože, očujete? A koľko nadojili? A kde sú tie bosorky? Gazdíčko, počkajte, ja vám volá, čo poradím, môj pekný. No to som zvedavý. Vy si len naberte do vačkov hrube maku, namágajte plné vačky a pekne posýpajte takto za sebu, ale už vás bosorky dobehnú, aj, kde vy už budete a za ňou podáli. No to som ešte neočala. Tak sa to robilo. Proste nevideli bosorky. Však len dobre drávte. Však sa usilujeme. Ale ja to pápery si len zvlášť, lebo keď budem mať vnúča, aby malo taký maličký bankuš. A veľké baká. Čo to? Gazdíčko, áno. Nedá to, hej. A tie veľké vrchá dobre ošúchtia, aby sa z toho dali. Stačí takto? No tak nie. Zlaté. Sa už nenatrela. Počúvaj, my však ja už ty nevidím, tak vidíš, no také je to. Jaké sa podarí, no. Potom mi to susednému perka nespraví dobre, aby som mohla lepšie natírať. Toto sa robí. Gazdina, videla som ja tú našu susku. Je to ale rúče, divča. A ten porozeštepníc, veľký fešáčisko. A má sa okolo nej, bude hádam aj veselisko. No, veru by aj mohlo byť. Keď toto odrápete, výbava bude hotová. Prasa plíve. No, na pilnica. na tie, chyba teda. Chyba, no. Ja musím kľúče schovať, lebo raz takéto zbadá, že je tam nový a
Hej, aby nám nechodil, lebo by mi na veselý Len zamknuté. No, presne tak. No, a keď bude toto hotové, tak už len muziky zavoláme. Ženy, náša, čo sa postávalo? Volá, čo povedzme si, Anča. Bolo tam veselé, Pravde, ženy, neočúvajte, aj ruky nech vám behajú, tak? No, očúvajte. Počúvame. A už pravda, už ženy tiež aj o domášisko tam mali. A naraz už teda idú ženy domov a vidia, volá, čo sa chýve hore dole, dávaj Friško nás spať do putici a báli sa, že tam straší. Detko, veď tam straší, my nejdeme domov. No veru, nesteli, ohromná tma bola, kedy nebolo svetlo, jak čiže. Na veru, všetky sa tam popchali a chuďáská, veru, detko, museli aj kýble donísť, lebo museli sa chuďáská aj povyšťávať. Tak sa báli sa ísť aj ven. No, tak teda. A už pravda, už sa rozvidnívalo a detko hovorá, no ženičky, však už sa rozsvetlíva. No poďte teda, už však teda ideme sa pozrieť, čo to tam strašilo. A naraz kúknú a spovala vám vysí veľké fazulnisko a veteria kúkam hore dole, tak babičky si mysleli, že straší. Tak bolo to také strašidlo. No. Čo vám bola, čo ja poviem? Aj, no povedz ma. Boli sme u tých susedov našich, víš, no. A už sme trápali pekne, spomínalo sa kadečo a naraz Nenka hovorí: Jaro, počúvaj, ja mám doma rádio a keď ho nedá do zásuvky, tak nehrá. Ja neviem, čo to bolo za rádio. A mi do smíchu šepca a Nenka zas: Jaro, očúvaš? Keď ho nedám do zásuvky, tak mi nehrá. A my smáli. Vy sprosté, vy nevíte, čo mu je. Ono malo pokazený gombík a ono bolo len naštelované tam na ten gombík. No a potom ono neišlo len, keď ho tam pichli. No a teda pichli ho tam a už potom hralo. Tak Nenka dali rádio do popolničky a teda, že idú do Nitry s nimi, idú ho za ní do Pravárovi. A už ho zanísli a potom teda, keď už bolo opravené, išli ho zasi ho dali do popolničky. No a už vám idú. A išla som vám do tých obchodov, čo to tí dvere samé za človekom lítajú. No a už išli pravda pred týma dverama a tí dvere za nima a búhy do toho chrbta. Či im to zase neodvalili ten gombík. Ja si to hovorím, Pane Bože, ja už učijem bola, čo sa stalo, zle je. Ale ja som rádio vzala domov a nepriznala som sa. Dojdem domov. Už môj, však zase nehrá to rádio. No a veru, nepriznala som sa, nehala som to tak, vás som nepovedala nič. Jula! Tak, Jula, ty víš voľa čo? Jaj, a mali ste aj vodárov, Mali, ako a nepochodili tak, jak tí u tých našich susedových. Nevieme, ako pochodili. Babička varili obed hodový, zamkli dvere pre istotu, aby cigánky nedošli do domu. Naraz počujú volať do búcha na okno. Doma ste? Doma? A čo ste te? No došli sme k vám nahody. Nahody? A my sme u vás boli? My sme u vás neboli, tak ste domov. No pekne vyplatili na múzu. Johanna, ty víš voľa čo, povedz aj ty. Anča, máš usviť? Ježíš, milá Mária, mne skapali. No to bolo. A kde? Bola to si na nich pochutev. Ale aj trápte, bola ako len huby vám idú. Anča, povedz ešte bola čo. Ešte vám ja, ženy, javím, mali sa toho moc. Býval tu taký Artúrko, už i Kocár sa volal. A detko Václavko, to bol
boli strašný fiktus. Išli ho oholiť, či si nezebrali tupú britvu a ťahajú Artúrkovi po lícu a ten vyskočil. Utekal preč a detko kričí: dočkaj Artúr, doholím ťa. Dohoníš si tvoju mater a nie mňa. Na čierno zabíjalo. Detko Imro vyhnali prasa od Jarky, aby nemuseli Krupóna platiť. A naraz dojdu financí a hovorá: detko, kde máte prasa? A oni idú telefonovať: halo, už 60-kilové prasa. Financí hovorá: detko, vy nemáte všetkých doma? One, veru nemám. Emilo je v Čechách, Jožo je v Trnave a Jano je v Nitre. A potom zás hovorí: Financ, víte, detko báči, veď tých Krupónov sa robá tašky, remenie. One, vy si robte tašky ze starých pištolí a mne dajte pokoj. Však by som bola na to zabudla. Páči Martin z dolného konca, to vám bol strašný fiktus. On chodil skoro ráno do roboty, išiel okolo, tam bývali cigáni a naraz vidí, naríkajú všetky, jaj, báčinko, jaj. Čo naríkáte, čo sa vám stalo? Jaj, Verona nám umrela. Veronka, jej, Dick sa kukástovala a všetci sa rozprchli, kade tak sa báli. Cigáni sa strašne boja. Jej, potom zazraz išli, beťárisko, čo im zase vykonali. Zapkali im rúlu z handru a už idú z roboty a vidia, kadí sa behajú všetci po venku. Čo sa vám stalo? Jaj, Dick strašne kadí. Kto vie, čo sa len stalo? Nahádam, mám tam vrana Pavla do komína, do rúly. Jaj, to boli strašný beťarisko. Ženy, už toľko nebrblite. Poláku si aj zaspívajme. Agnesa, nespí. Čo? Však ani spívať nemôžeme, taký to máme, všetko suché. Však sa nám tak, že sa zadrhne a všetko perí nám tu rozmúva. Tu nie ste volačo. A nebude mokré perí? Nebude. Však ofúkáme. Ší pomalu Žižka, sama klidne poví.
mi príde frajer paráda veľká. Mi príde frajer, mi príde frajer paráda veľká. Gazdina, to je už poslaná sféra. Kto si chce vypiť, poďte drápať. A Gazdinka, môžete to nezajít vašich vychýraných makových a orechových koláčov. Čo by ste ešte nechceli? Daj, podelíme tričko, že mi odrážame, trápeme. Neodrážame, aj neodomáš. Dobre, môže byť. Tak. Gazdina, také perká ste pripravili, keď napečete kazdovi lokše, veruj, nenamastíte, keby ste tu jedna bola rodina, naraz piekli 300 lokšov, to by zedrali hneď takéto perka. To budete musieť do chorvátskeho hrobu, tí veľké úsace nabrať, nie toto, to je čo toto len postav si sa. Jaké narosly, Ale takéto... Ja... Poďme sa robiť, Ale takéto... Oldomáš, jaj, čisté, no teda. No však dneska by sme mohli, lebo zajtra bude obzáž na večer. Tak už ten oldomášisko musí byť voľaký. Tak, Kryško, noste nás, tak. Len toho by či Gazdina aj nachystala toho vácej, lebo však tuším aj tí naši starí dojdu. Ja, no, je to dobro, pravda, že sa ja musím dať. Dobre, nevadí. Asi sa bude hustejší zabíjať. No, Anča. Staré baby,
žaba skočila? Ale čo mi žaba? Močí. Keď sa konope. Aj na gáte není voda. Ale čo ty Čo sa nežela? čo je naprší? Keď naprší, nekážem. To je ona pršá. Moci dievča konope, uhádni pekne, zelenou uvočí, kde sa voda točí. Chlapci sa jej dívajú, uhádni pekne, do jej modrých očí, do jej modrých očí. Moja milá rada by, uhádnite čo? Božka ťa na rize, Božka ťa na rize. Milečku, uhádnite čo? Stiahnem nohavice, stiahnem nohavice. Moja milá Verula, uhádnite čo? Veľkú lásku ke mne, veľkú lásku ke mne. A môj milý dohý má, uhádnite čo? Dohý chodník ke mne, dohý chodník ke mne. Ale ženy, však už teda by sme to mohli aj ukončiť, nech si gazdina poukraduje. Už toho bolo dosť. A odídem teda na druhý týden všetkých dohodnete ke mne, áno? A potom aj vy chlapci. Ja budem drápať, a keď budem možno vás potom aj vynožiť. Ale musíte sa troška lepší priučiť, jak ste dneska chytili. Je, no dobre. To bolo myslené. Počúvaj, však ja nemám vlastne na duši teda. Za toto nie je. Za toto nie je. Ste nepýtali vás. Ja však ja neviem, čo nič neviem. My sme nedostali ani to. Ja neviem. Gazdničko volá. Ale osaví. To sa mi dá.
na lehňu. Takže nech sa páči, nezávisle pozerať mimo. Takže žlté, 147. Tak dobre, takže zmena, že každý si sa vyťahne. Áno, 147, nech sa páči na pódium. Dúfam, že to nie je naša kuchárka, ty si vyhrala? Nie, to ešte šťastie, lebo by nám to nikto neuznal. No pán Segeň, potlesk veľký. Tesne vedľa. Dúfam, že to manželka ťahala. 147, dobre. Vyťahnete si cenu. Tuto jeden listek. Ja však to je zamotané, to môže pozerať. A je to celá. Je to číslo 8. Struháči, babka bude robiť dobrú harulu, nastruhá krúpličky a pán Segen nám vyťahne ďalšie čísielko. Pozerať hore, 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 za hory, za doly, za hory, za doly. Nepozerať. Vyšší krabicu udávaj. Vyhráva číslo 102. Žlté 102. No počúvajte, tak ešte aj zo susednej dediny nám vyhrajú tombolu, no čo vy na to poviete, no. Super, nech sa páči, Marika si vyberie čísielko. Pôjdeme aj my do zálu, že aj my tam vyhráme tombolu, my im zoberieme všetky ceny. Číslo 11. Cena číslo 11. Misička, miska. Asi ide sa. Mariku poprosím holu, aby nám vyťahla ďalšiu cenu. Žlté zase. Žlté. 187. No, prosím. Ale tá vyhrá za každé. Pani Potočová, za každé vyhrá tombolu. Ona má šťastie, darmo. Pani Beťka vyhrá vždy tombolu. Dobre, ďakujem. Číslo sedí. Vyťahnite si cenu. Číslo 16. Krásna čokoláda, osladí si život. Čísielko poprosíme vyťahnuť. Zase žlté, domiešajte to poriadne, lebo nám to nebudú veriť. Ale teraz števku sme tvoje vybrali, 83. Ale veľké čísla, ale. A však 83 je malé, ešte menšie chceš. 83, žlté. Jaj. No, náhlovská sítka to vyťahla. Tak ty si vyťahni teraz cenu. Vyhráva cenu číslo 9. Kávička, kávovinová, neuškodí staršiemu pánovi. A je to číselko. No, je to číslo zelené, 48. 48. Ale starosta, nie! No, to je... Nie, jeho. Nech sa páči. No, teda, ešte aj starosta nám cenu. Tu číslo 15, teda číslo 15. Dve krásne šáločky, krásne. Je to dar od sponzora, ktorému ďakujeme. Vyťahnuť ešte jedno čísielko, poprosím.
Presne, však aj ja na budúce dojde. Míšajte ty od... Žlté 39. 39. A Anička Hradeková, asi má šťastie. No Anička, Olka, áno, je to číslo 39, tak si vyťahni cenu, ktorú chceš. Či to bude šampus, alebo tá doska na krájanie. Číslo 5, cena číslo 5, kozmetika, nech sa páči, zdraví uši. A poď nám vyťahnuť ešte listoček, Anka. Míšaj dobre. Zamiešať a nie, že vyťahneš z bratríčka. Števo. Neočúva. Ty si mi vláni vyťahol. Zostane to v rodine, doma si to rozdáte. Modré číslo 55. 55 alebo zelené, pardon, zelené, no nie modré, teda zelené. 55, Martuška, super. Martuška, číslo zelené, pardon, 55, jasné, je to 55, vyťahni si cenu. Otvorte volaktor. Číslo 17. Tá doštička, kto by lepšie mohol krájať, jak kuchárka z povolania, no druhý, no super. Vyťahni cenu, ďalší listoček. Žltý listoček, číslo 59. 59. Ale finka, no, nech sa páči. U susedov je to predsa len. 55, dobre, nech sa páči, cenu si vyťahnuť. Pomôže. Číslo 3, cena číslo 3. Môže prať. Číslo zelené 121. 121. Ja, Jožko Rudňanský, nech sa páči. Poď. Áno, 121, číselko sedí, výborne, ešte cenu si vyberie. Číslo 1. Je to krájač potravín, elektrický krájač potravín, nech sa páči, vyťahne ďalšie čísielko, daj mne. Vyhráva číslo 156, žlté 156, 156, žltá. 156, kto má? Milka, zase. Tá za každé vyhrá. Nie, Vlani. Milka, to máš šťastie teraz darmo. Ale kto by mal vyhrať, keď nie oslávenci? Tak to má byť. Nech sa páči cenu. Verila. Číslo 7. Cena číslo 7.
už máte dávať jablka. Na tie jablka. Za tie dobré jablká, ktoré sme dostali ako sponzorstvo, takže za tie dobré jablčká to bude. Gratulujeme. Košíček, áno, skladací košíček. Vytiahla nám čísielko zelené 161. 161. Ale Bartuš, no. Áno, super, sedí, tak teraz už vyberie veci. 14, cena číslo 14. Super, Silvester môže byť. Vytiahla nám listoček žltý 126. 126. No jako? To sú skalní, to sú tí, čo vyhrávajú tombolu každý rok, to je darmo. Bože. 126, výborne žltý, nech sa páči, vyber si cenu, Lidka. 13. Pivko, a pínku, pivko. Akú korku zapíči? Gratulujeme. Zelený. Číslo 19. 19 a pán Blaží. Číslo 19. Zelený. Malé čísla. Áno. Áno, čísielko sedí, super, číslo 19 sedí, takže teraz vyberie cenu. Cena číslo 10. Pozrite, múka, to bude koláčov, super! Múku vyhrá a múku aj vyhrá, gratulujem mojimto. No čo to nedali. A vyťahol nám zelený listoček s číslom 108. Zelený 108. Martuška. Martuška sedí, čísielko, ďakujem, vyťahni si cenu. Číslo 6. Pozrite, aká krásna kurma na koláče. No to bude super. Na pizzu. Vyťahni. Mám. A vytiahla nám Martuška číslo 183 zelený. 180. Lidka, pozrite na toto. No teda. A ešte aj speváčka je. Ani som nemusela sedieť. 183. Číslo 12. Medík, zase od sponzora, Medík, dobre. Ďakujeme za vyťahnutie čísielka, gratulujeme. Na zdravíčko, zdraví užite. A vyťahla nám krásny zelený listoček, ktorý má ešte krajšie číslo 200. 200. Zelená 200. Zelená 200-ka. No. Nedoprajete tomu Števkovi vyhrať. Musí sused vyhrať z jednej strany, z druhej. Číslo 200, výborne. Takže teraz už len cenu.
nám toho veľa nezostalo. Číslo 2, pozrite, aký krásny džbán s varečkami, úplne super. Zelený listok vybral poslednú cenu, ten už nebude mať možnosť výberu, lebo už nám len jedna zostala, krásny budík, alebo teda hodinky, neviem, či aj budia. 166, zelené, 166. No Števo, čo? Ideme. 160. Pinka. No to som už, áno. Toľko šťastia naraz, no to je. 166, jasné. Tak čo poviete, tým, čo vyhrali potlesk, gratulujeme, že mali šťastie. Ďakujeme vám všetkým, ktorí ste si kúpili tombolu, pretože tá tombola to nie je len o výhre. Vy to dobre viete, vy viete, že nás podporujete tým, že kúpite tú tombolu. To je podpora pre našu jednotu dôchodcov, je to veľmi od vás šľachetné, veľmi si to vážime a sme veľmi radi. Mám ešte jednu milú povinnosť. Jedna mladá dáma, ktorá nevyhrala, ale dostáva od nás cenu útechy. Marika Lámošová, dostávaš od nás túto krásnu šáločku. Nech sa páči, potlesk pre Mariku. Ďakujem pekne, muzikanti, nech sa páči. Môžete hrať. Áno, predáva sa za polovičná cena, za polovičnú cenu lístky tomboli predáva pán Števko Tekelín. Kto má záujem, nech sa páči. A dá aj lacnejší, dá sa aj dohodnúť, to je hlavné.
Ja,